Ahoj, mám tu pre teba dynamickú mobilitu, ktorá sa skladá z 13 cvikov. Vysvetlím ti každý jeden podrobne, čo budeš potrebovať. Je roller, gumičku, ideálne keď máš jednu ľahšiu a jednu ťažšiu, keď máš len jednu nevadí, použij ju a potrebuješ takúto gumu. Dobre, hneď prvý cvik je s touto veľkou gumou, čiže vysvetľujem cvik číslo 1, ľahu na chrbáte, pôjdeme 10 opakovaní, pozri, ukážem ti. Jedna noha je vystretá, lakte sú na zemi. Pritiahneš si koleno čo najbližšie k prsiam, vykopávaš nohu 10 krát. Špička na tejto nohe ukazuje smerom dolu, lakte na zemi. Po 10 opakovaniach pôjdeš doprava, doľava s vystretou nohou, lakte sú obidva na zemi. 10-10, vymeníš druhú stranu. Špičku pekne ukazuje smerom dolu na nos. Po 10 ideš práva, hlava, pekný rozsah pohybu. Dobre, to je cvik číslo 1. Cvik číslo 2. Použiješ roller. Dáš si ho pod kríže, triek, alebo až skoro takto zadok. Dobre, pritiahneš si pravé koleno. Pôjdeme, inak toto vám kľudne pošlem, kľudne mi napíš na Instagram, pošlem ti to PDF-ku, ty si to vytlačíš a budeš to doma robiť. Každý deň. Dobre, 8 krát. Priťahuješ koleno. Keď pritiahneš koleno, tak tú druhú vystretú nohu ťahám po podložke. 1, 2, 3, uvoľním. 1, 2, 3. Potom pôjdeš 8 krát druhú stranu. Priťahujem koleno a súčasne túto vystretú nohu ťahám po podložke, dávam lítko najbližšie k zemi, ako sa len dá, uvoľním. 1, 2, 3, uvoľním. 1, 2, 3. Krásna flexia, extenzia bedra. To je cvik číslo 2. Roller použiješ na cvik číslo 3 a pôjdeme 8 krát do stredu hrudnej chrbtice. Ťaháš lakte ku kolenám, podržíš 2-3 sekundy, krásna flexia, podsadená panva, hrudný koš dole, pupok dovnútra, hrudná extenzia, lakte k telu, krk je rovnobežný so zemou. 3-4 sekundy podržíš. 3-4 sekundy podržíš tu, 3-4 sekundy podržíš krásne v tejto extenzii 8 krát. Dobre? Potom máme gumičku, použitú ľahšiu, ak máš na výber, dáš si ju do stredu chodidiel, lahneš si na chrbát, roller je medzi kolenami, rovnobežný s podložkou. Pôjdeme, tu mám napísaný počet, 8 opakovaní. Nádych je na začiatku, s výdychom zatlačím do rolleru. Keď tlačím do rolleru s rukami týmto smerom, tak ramená, lopatky mi idú preč od uší, takisto hrudný koš ťahám dolu, púpok sťahujem. Zasa nádych je uvoľnenie a s výdychom zatlačím. Keď zatlačím, tak otváram tie nohy, sú vo flexii, päty sa snažia prvé ísť von. Čiže tam vnútorná rotácia bedier. Zasa nádych je uvoľnenie, s výdychom zatlačím, otváram, naťahujem tú gumu. 1, 2, 3 sekundy držím. Udržíš stále kolena nad bedrami. Stále je táto kosť stehenná, kolma na zem. Čiže nádych je uvoľnenie a výdych všetko zlezie. 8 krát. Gumička ide preč, roller zostáva, polovičný mostík, 10 krát. Nohy dokopy, blízko zadku. Ruky k telu. Zdvíhaš hore zadok, podsadíš panu, hrudný koš dole, púpok dovnútra, stlačíš mocne. 1, 2, 3, pomalinky zrolujem stavec postavci dolu. Zdvíham naraz, stlačím. 1, 2, 3, pomalinky zrolujem dolu. Idem vyššie a vyššie, stláčaš mocne, 10 krát. Potom si lahneme na brucho. S rollerom v rukách, palce vytočené tu, zdvíham naraz ruky, nohy, tvár. 1, 2, 3, uvoľním, položím. 1, 2, 3, položím, uvoľním. Pôjdeš to 10 opakovaní. Ideme na druhú stranu. Roller pod zadok, vyložená noha, preložená na kolene, masíruješ, roluješ a stranu zadku na strane vyloženej nohy. Prechádzaš si celý ten sedací sval. Hľadáš tam tie miesta, ktoré sú zatuhnuté, ktoré sú trošku bolavé. Býva to väčšinou v okolí rohu toho bedrového, od toho sedacieho svalu, v okolí toho bedrového klubu. Prechádzaš si kľudne nejakých 30 sekúnd, pekne jednu stranu, potom pocit má, že už je to v pohode, dám si druhú, môže to byť trošku bolavé, čím tvrdší roller, tým je to viacej bolavé. Dobre, čiže môže byť ten tvrdší, je vhodný, chceš to pekne rozrolovať. 30 sekúnd jedna strana, 30 sekúnd strana druhá. Roller na bok, sfinga. 10 krát extenzia, flexia, dlhý krk, brada hore do plafónu, nos k pupku, si stále vytlačená, vytlačený. Dobre, 10 krát na jednu stranu a
alebo 10 krát hore dole. Potom dáme 10 krát rotácie. Brada nad rameno, chceš sa pozrieť za seba, chceš mať dobré zapojenie celej hornej časti tela. 10 krát. Zväčšuješ rozsah pohybu a zrýchluješ pohyb. 10 opakovaní. Dobre, ďalej pôjdeme. Zoberieš si roller, urobíme výpad vzad. Krok dozadu sa robí vždycky na strane rolleru. Začínam, roller je v pravej ruke. Výpad vzad, právačka. Trošku si tu takto podržím tú pozíciu. Pretlačam boky dolu. Zadné koleno je na zemi. Otvorené je to predné koleno. Brada hore. Naťahujem chvíľku a potom robím takúto, zdvíham hore bok, krčno-hrudnú rotáciu. Raz, dva, tri. Vymením, postavím sa svojím spôsobom. Roller do ľavej ruky. Výpad na strane rolleru. Pretlačím boky dolu, otváram predné koleno, brada je vysoko, trošku si tu robím taký freestyle, pekne ponaťahujem tie bedrá, robím krásnu extenziu, krásna flexia, krásna vonkajšia rotácia bedra, veľa, veľa dobrých vecí. Boky hore, rotujem. Raz, dva, tri. Takto idem striedavo do 10. Tie prvé dva môžu byť takéto zadržané, potom tie ostatných 8 môže byť len rotácia. Podržím trošku boky hore vyššie, podržím rotáciu 3 sekundy, vymením do druhej. Dobre? Tu je šírka minimálne ramien medzi rollerom a tým predným členkom. Pozriem sa hore, tá zadná noha už môže byť vystretá. Pozerám sa hore, otláčam sa od toho rolleru, 3 sekundy držím. Takto pekne 10 krát. Kozácky drep je cvik číslo 10. Roznoženie, takmer maximum. Trčí zadok dozadu, otváram kolená, robím predklon. Môže byť pomôcka, že sú ruky za chrbátom, vypnem prsia a robím krásny bederný predklon. Ten istý cvik z boku, trčíš zadok dozadu, robím predklon. Otváram to koleno na strane pokrčenej nohy a vrátim. Striedavo pôjdeme 10 krát. Cvik číslo 11, 12 a 13 chcem, aby ste urobili minimálne 2-3 sériách. Čiže 11, 12, 13 zopakuješ minimálne 2 až 3 krát. Prvý, 11, kráčajúci plank. Kratučké kroky. Opačná ruka, opačná noha. 40 krokov súčet. Môžeš dať 20 dopredu, 20 dozadu. Kratučké. Opačná, opačná. Nevrčíš zadkom, neskáčeš hore-dole. Si pevná a kráčaš. Pevný. To je aj pre mužov. Dobre? Potom máme tu silnejšiu gumičku, alebo teda použiť tú, ktorú máš. Cikajúci pes. Gumička pod kolena, štartovná pozícia tu. Ruky vystreté, pozerám sa dolu medzi dlane. Koleno prvé, hore, raz, dva. Raz, dva, nekrčím lakte, nehýbem hornou časťou tela ani ramenami. Koleno ide prvé hore, podržím 2 sekundy, striedavo do 20. Posledný 13. cvik, potrebuješ. Buď to rob len s vlastnou hmotnosťou tých rúk, alebo potrebuješ nejaké ľahké 1-kilové činky. Dobre? Alebo malé kotúčiky 1-kilové. O čo ide? Opačný snežný aniel. Tu si držíš 1-kilové činky. Zdvihnem hore, tvár a ruky, nohy sú na zemi. Robím pripaženie do vonkajšej rotácie. Dlaňami sú ruky vytočené teraz hore. Sa vrátim, nepoložím. Palce ukazujú smerom hore. Pripažím, spažím. Týchto urobím od 8 do 10. Presný počet tu mám, 8 opakovaní. Môžeš tu mať 1-kilové činky malinké a robíš opačného snežného aniela. 8 krát. Opäť 11, 12, 13 môže byť zopakovaná druhý alebo ešte aj tretí krát. Toto je dynamická mobilita na každý deň pre každého z vás. Zaradí ju mimo tvojich tréningov, mimo tvojich rozcvičiek, obohatí ťa obrovsky. Uvidíš, že zlepšíš mobilitu, uvidíš, že zlepšíš to nervovo-svalové prepojenie a budeš sa cítiť oveľa lepšie. Rozcvička je zameraná na schvál tak, aby rozpohybovala časti, ktoré majú tendenciu sa skracovať, ktoré majú tendenciu trošku tuhnúť a strácať mobilitu, flexibilitu. Určite urob, je to super vec. Toto je dynamická mobilita. Odo mňa. Ahoj.